Hlásime sa vám z hlavného mesta Bosny a Hercegoviny Sarajeva a z olympijského štadióna, na ktorom zajtra Spartak Trnava odohrá prvý zápas úvodného predkola Európskej ligy UEFA proti tímu FK Olympic Sarajevo. Na bílých andelov čaká mužstvo, ktoré sa do európskych pohárov prebojovalo poprvýkrát vo svojej 22-ročnej histórii. Olympic Sarajevo, klub, ktorý má naozaj mladú históriu, ale je víťaz pohára, vnímame to tu. Naozaj tí majitelia sú tu naštartovaní, vyhlasujú suverénne, že doslova citujem, že slovenský futbal je nič moc a chcú sa dostať cez Spartak Trnava. Trnava nič nepodcenila a na súpera sa svedomito pripravoval celý tím. Trénerom v získavaní informácií pomáhali aj posily z Bosny a Hercegoviny Haris Harba a Emir Halilovič. Ten upozorňuje hlavne na kapitána Bojana Regojeho. No, ja si myslím, že to musí spíš takový breakový, takže na to musíme dávať pozor aj na toho kapitána, on ako je alfa omega v tom týmu, takže na neho musíme dávať pozor. Zdravotný stav mužstva je podľa trénera Jarábka pred zápasom dobrý. Momentálne je v kádri 17 hráčov, akurát Sergio Grabe zostal doma zranené koleno, ináč tá 16 myslím, že je v pohode zdravá. Takže ja si myslím, že je dostatočný počet hráčov na to, aby sme poskladali dobrú desinu. Zápas proti Vlkom bude premiérou pre dvojicu nováčikov v realizačnom týme. Jedným z nich je Martin Bohunický. Tak ja sa v klube starám o chod, aby to išlo ako má v kabíne. Dresy pripravujem na zápas, na tréningy, takisto aj na sústredenia. Takisto sme balili na zajtračný zápas všetky potrebné veci. Samotný duel v Sarajeve bude vyvrcholením práce trnavského manažmentu, ktorá začala už po nyonskom žrebe. Marek Ondrejka klobúk dole pred ním, pretože to lietadlo bolo treba riešiť prakticky okamžite hneď po žrebe. Sú tam ďalšie náležitosti klasické, ktoré súvisia s Európskou ligou. Je tam časový trocha stres, ale ja si myslím, že sme to všetko zvládli a stačí len dobrý výsledok a ja dúfam, že ho tam uhráme. Všetko je v Sarajeve pripravené na prvý zápas Spartaka v tejto sezóne. Držte všetci palce, aby naši chlapci priniesli z metropolí Bosny a Hercegoviny čo najlepší výsledok. Andrej Zvolenský, Spartak TV.